momentálne asi to najdôležitejšie a z toho určite pôjdu aj tie zápasy, či už keď bude pohoda v družstve a hlavne v tom týme, tak to pôjde asi aj na tej palbovke a ja sa budem snažiť tomu pomôcť, či už basketbalovo, ale aj pomimo. A dúfam, že sa mi to podarí, a tie hračky moc nepoznám, ale verím, že za tých pár dní, čo prídu a začneme trénovať, ich spoznám.